Vítajte. Dnes sa chceme bližšie pozrieť na informačný systém Karat. Máme k tomu k dispozícii nielen nejakú tú používateľskú dokumentáciu, ale hlavne, a to je zaujímavé, viacero prípadových štúdií od firiem, ktoré ho reálne nasadili a používajú. Takže našim cieľom je dnes pochopiť, čo ten systém vlastne vie a ako ho firmy využívajú na zefektívnenie svojej práce. Tak poďme na to. Áno, presne tak. A práve tie prípadové štúdie sú cenné. Lebo nám neukážu len tie funkcie, vieš, to, čo systém robí, ale skôr to prečo. Prečo si ho vybrali a aký to mal reálny dopad. Takže pozrieme sa na tie základy, ale aj na konkrétne prínosy. A možno aj výzvy pri nasadení. Dobre, takže poďme na tie základy. Karat je teda, ako sa hovorí, ERP systém, čiže komplexný podnikový softvér. Je taký modulárny však, pokrýva oblasti ako účtovníctvo, CRM, teda vzťahy so zákazníkmi, nákup, predaj. Sklady, výroba, mzdy. Áno, aj projektové riadenie tam je. Presne. A to používateľské rozhranie ponúka nejaké tie klasické prvky, zoznamy dát, detálne pohľady, možno nejaké nástenky. Jasné, sú tam tieto štandardné prvky. Zoznamy, detaily záznamov, aj tie nástenky pre rýchly prehľad. Ale čo je podľa mňa dôležité, je tá práca s dátami. Systém umožňuje naozaj pokročilé filtrovanie. Základné, potom pokročilé, dokonca aj lokálne filtre priamo na stĺpčoch. Triedenie samozrejme. A hlavne prispôsobenie zobrazení. Ako to myslíš, prispôsobenie? Nože používatelia si môžu sami upraviť napríklad šírku stĺpcov, ich poradie. Aha, rozumiem. A celý tento svoj vlastný pohľad si potom uložiť. Často sa to robí klávesou F11. To potom šetrí čas pri práci. To znie prakticky. A čo správa dokumentov? To je dnes veľká téma, nie? Všade plno papierov, digitálnych súborov. Presne. A na to Karat tiež myslí, je tam silná správa príloh rôznych typov, Word, Excel, skeny, poznámky, proste čokoľvek. A sú tam zaujímavé funkcie ako zamykanie súborov pre editáciu, vieš, aby si dvaja ľudia neprepisovali naraz ten istý dokument. To je vlastne ako check-in, check-out, že? Áno, dá sa to tak povedať. Potom verzovanie, to je tiež kľúčové, aby si videl históriu zmien a dokonca aj schvaľovacie procesy cez workflow. Čiže napríklad schválenie faktúry môže ísť automaticky. Presne. Systém to posiela určeným ľuďom na schválenie, bez zbytočného papierovania alebo posielania mailov. Celé to vlastne smeruje k DMS funkcionalite. A aby som nezabudla, sú tam aj klávesové skratky. Napríklad Alt plus P pre pridanie nového záznamu, Alt plus E pre editáciu. To zrýchľuje prácu. Dobre. Toľko teba teória a tie funkcie. Ale vieš, ako papier znesie veľa, mňa teraz zaujíma, ako to vyzerá reálne v praxi. Čo nám hovoria tie prípadové štúdie? Máme tam firmy z rôznych oblastí? Áno, máme, napríklad vo výrobe. Sú tam firmy ako ČK, Deblansko, TVD alebo Zamet. Tam Karat veľmi pomáha s plánovaním výroby. Používajú tzv. APS, Advanced Planning and Scheduling. Čiže pokročilé plánovanie. Presne. Na optimalizáciu kapacít a podobne. Potom automatizujú procesy cez to spomínané workflow a dôležité je sledovanie výroby v reálnom čase. Často cez terminály priamo v dielňach, kde pracovníci odvádzajú operácie. Aha, takže manažment má hneď prehľad. Presne. A vďaka tomu potom dokážu oveľa presnejšie kalkulovať náklady a aj ziskovosť jednotlivých zákaziek. Spomína sa tam aj integrácia s CAD/CAM systémami, napríklad JetCAM, čiže prepojenie technickej prípravy s tou obchodnou a výrobnou časťou. Zaujímavé. A čo iné sektory? Máme tam aj niečo z obchodu alebo logistiky? Samozrejme. Napríklad Ditton, Janssen Display alebo Triola. Tam si firmy pochvalujú hlavne riadenie skladu pomocou VMS modulu. Warehouse Management System. Čiže systém na riadenie skladu. Áno. Pomáha im to optimalizovať skladové procesy, používajú čiarové kódy, niektorí možno aj RFID na identifikáciu tovaru. Optimalizujú si zásoby a veľmi dôležitá je elektronická výmena dát, EDI. To je tá komunikácia s reťazcami však? Presne. Najmä pri komunikácii s veľkými obchodnými reťazcami to extrémne šetrí čas a znižuje chybovosť. A celkovo automatizácia príjmania objednávok, či už cez EDI alebo niekedy aj cez OCR, teda vyčítavania dát zo skenov, to tiež výrazne pomáha. Jasné. A potom tu máme ešte firmy, ktoré sú zamerané viac na služby alebo možno zložitejšie projekty. Spomínali sme Atalian, Global Business,
VM Nuclear. Čo rieši Karat pre nich? No, tam je ten dôraz často trošku inde. Veľmi dôležité je projektové riadenie, sledovanie nákladov, výnosov na jednotlivé projekty. CRM modul pre riadenie vzťahov so zákazníkmi je samozrejme tiež kľúčový. A reporting pre manažment, ale často aj pre zahraničné materské spoločnosti, ako to spomína napríklad Atalian. A špecifický prípad je napríklad VF Nuclear. Tam pôsobia v oblasti jadrovej bezpečnosti. Tam musí byť tá dokumentácia asi extrémne dôležitá. Absolútne kritická. Precízna správa dokumentácie, striktné verzovanie, sledovateľnosť zmien. To sú pre nich kľúčové požiadavky, ktoré systém musí spĺňať. Dobre, keď sa na to tak pozrieme, naprieč tými odvetviami výroba, obchod, služby, čo sú tie spoločné veci, tie kľúčové prínosy, ktoré firmy najčastejšie spomínajú? No čo sa ťahne takmer všetkými tými príbehmi, je určite tá zvýšená efektivita. Lepšia kontrola nad dátami a procesami, lebo je to všetko na jednom mieste. A tým pádom aj presnejšie riadenie nákladov, majú aktuálne informácie pre rozhodovanie. Čiže mať dáta pokope a vedieť sa v ne vyznať. Presne. A ešte jedna vec, ktorú firmy veľmi často zdôrazňujú, je tzv. Otvorenosť systému. Otvorenosť? Akože? Akože možnosť prispôsobiť si ho svojim špecifickým potrebám, ktoré možno štandard úplne nepokrýva. A viaceré spoločnosti, napríklad ICE alebo aj ten Ditton, túto flexibilitu naozaj aktívne využívajú. Dokonca si niektoré úpravy a reporty dokážu robiť aj sami alebo s menšou pomocou. Takže tá možnosť prispôsobenia je naozaj veľké plus. A spomínajú firmy aj nejaké, povedzme, úskalia alebo odporúčania pre iných. Áno, v podstate sa zhodujú na jednej veci, že úspech implementácie takéhoto komplexného systému, ako je Karat, veľmi závisí od dôkladnej analýzy na začiatku, predimplementačnej analýzy procesov a hlavne na aktívnom zapojení kľúčových ľudí z firmy, tých budúcich používateľov. Bez toho to asi nejde však. Presne. Bez ich zapojenia a podpory manažmentu je to veľmi ťažké. Dobre, výborne. Skúsme to teda nejako zhrnúť na záver. Karat je teda rozsiahlý, modulárny ERP systém, používaný v rôznych odvetviach na Slovensku a v Česku a jeho hlavná sila je asi v tej integrácii rôznych firemných agent a možnostiach prispôsobenia. Áno, presne tak. Pre niekoho, kto sa zaujíma o podnikové systémy, to vlastne ukazuje ten dôraz na integráciu dát, na efektivitu procesov a na schopnosť robiť informované rozhodnutia na základe spoľahlivých dát. Ten systém sa vlastne snaží byť tým, ako sa hovorí, jediným zdrojom pravdy vo firme a zjednodušiť aj zložité operácie. Výborne. Tak ďakujeme za pozornosť pri tomto našom pohľade na informačný systém Karat. A možno na úplný záver ešte taká myšlienka na zamyslenie, ktorá mi vyplynula z tých prípadových štúdií. Ako veľmi môže práve tá spomínaná otvorenosť systému a schopnosť prispôsobiť si ho, ako veľmi to môže pomôcť firmám nielen zvládať tie dnešné potreby, ale aj, povedzme, pružne reagovať na budúce výzvy, na výzvy trhu, ktoré dnes možno ani nepoznáme.